Dobrý deň, vítam vás na našom dnešnom webinári s názvom Zdravý interiér hlina. Našou dnešnou speakerkou bude Ľubica Gulašová. Tento webinár vám prináša Slovenské centrum pre komunikáciu a rozvoj v rámci projektu Žiť zodpovedne so zmenou klímy, ktorý je podporený z norských grantov a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. A teda tieto aktivity projektu vám prinášame v spolupráci s partnermi projektu Artur, občianskym združením pre trvalo udržateľnú architektúru a norskou školou Fosen Folk High School. Je to tiež škola zameraná na výučbu k sebestačnosti a udržateľnému spôsobu života. Moje meno je Klára Tótová a som manažérkou tohto projektu. Téma, ktorej sa projekt venuje, je udržateľné bývanie a našim cieľom je propagovať ho medzi odborníkmi aj medzi širokou verejnosťou. A s týmto zámerom vám prinášame každý mesiac rozhovory o ekostavaní alebo o ekobývaní, akým je aj tento náš dnešný webinár. A teda po prázdninovej prestávke v júli pokračujeme dnešným seminárom, teda webinárom a budeme pokračovať aj v septembri, kde sa budeme venovať ďalšiemu materiálu pre interiér a síce drevu s pani profesorkou Kotradiovou. O samotnom projekte a ďalších jeho aktivitách a najbližších pripravovaných podujatiach nájdete informácie na webe a Facebooku Slovenského centra pre komunikáciu a rozvoj aj občianskeho združenia Artur. Ešte na úvod dve technické poznámky. Chceli by sme vás veľmi pekne poprosiť o vyplnenie krátkeho dotazníka. Link na tento dotazník nájdete v čete, či už Zoomu alebo Facebooku, podľa toho, kde nás sledujete. A teda vaše odpovede nám pomôžu lepšie komunikovať tieto témy a teda aj nielen dosiahnuť ciele nášho projektu, ale teda aj lepšie komunikovať a dostať tieto témy do povedomia verejnosti. Ďalšia taká technická vec, po prezentácii pani Gulašovej bude možnosť klásť otázky, ale len cez chat, či už opäť Facebook alebo Zoom. A teda na záver, alebo po prednáške, po tej prvej polhodinovej prednáške budeme mať polhodinu na diskusiu a teda bude na tieto otázky z chatu pani Gulašová odpovedať. Takže teraz by som odovzdala slovo nášmu dnešnému hosťovi. Pani Gulašová, ako z hliny urobiť zdravý interiér? Nech sa páči. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem za slovo. Tak ja som si pre vás pripravila krátku prezentáciu, ktorá je zameraná na hlinené omietky. Verím tomu, že niektorí z vás už o hlinených omietkach počuli. Verím tomu, že niektorí z vás už majú aj nejakú praktickú skúsenosť a dúfam teda, že sa dozviete aj niečo nové. Na úvod som si pripravila obrázok zloženia hlinenej omietky, pretože hlinená omietka nie je zložená len čisto z hliny, ale ako vidíte na obrázku, v tomto pomere je tam zastúpený aj štrk a môže byť prípadne zastúpená aj slama. To znamená, že hlinené omietky sa podľa toho, v akej hrúbke sa budú nanášať na stenu, skladajú z hliny, z piesku alebo štrku, prípadne teda z nejakej armatúry, aby sa netvorili praskliny. Prečo si vybrať hlinu? No myslím si, že to je otázka na každého. Každý má nejaký dôvod, prečo zvolí. Ja som si vybrala to ekologické hľadisko, ktoré je pre mňa dôležité. V rámci toho, že sa používa v interiéru, je pre mňa dôležité to, že je zložená z prírodných surovín, neobsahuje nejaké umelé lepidlá alebo plastifikátory, ktoré by museli tú hlinenú omietku držať pokope. Tým pádom neobsahuje žiadne zdraviu škodlivé látky. Čo sa týka procesu výroby, je relatívne naozaj energeticky nenáročná a veľmi dôležitý dôvod, ktorý teda je u nej, je ten, že prečo ju použiť, je to, že je recyklovateľná. Znamená to, že pokiaľ ju už na stavbe nechcete, máte s nej nejaké zvyšky, idete obíjať dole omietky staré hlinené, buď ich viete použiť znova, tým, že ich rozmočíte vo vode, rozmiešate, aplikujete znova na stenu, alebo ich jednoducho vyhodíte do záhrady, kde sa proste prirodzene rozpadnú, pretože to je len piesok a hlina. No,
Výhody a nevýhody. Výhod aj nevýhod si na internete dokážete prečítať spustu. Niektoré sú potvrdené, niektoré už sú výmysly. Ja som si veľa toho nevybrala. Pre mňa je veľmi dôležité to, že hlinená omietka vnútri vytvára dobrú mikroklímu. Znamená to, že reguluje vlhkosť. Pokiaľ dochádza v interiéri, kde sa býva, k výkyvom vlhkosti tým, že sa varí, sa sprchuje, spí sa, tak my vytvárame alebo produkujeme vlhkosť, ktorú tá omietka dokáže do seba poňať. A potom, keď v interiéri ten vzduch zostáva suchší, znova tá omietka dokáže túto vlhkosť dávať naspäť. To znamená, že vyvažuje to prostredie vlhké vnútri. Pohlcuje pachy, akumuluje teplo. Tam by som skôr povedala, že netreba si to zamieňať s tým, že vykuruje, to znamená, že len akumuluje. Je príjemná pri práci, je možné robiť s ňou aj bez rukavic, pretože nie je to žieravina, nie sú s nej suché ruky, s vápnom je väčší problém a taktiež cena. Tu poviem, že hlinená omietka, pokiaľ si ju robíte sami z lokálnych zdrojov a máte čas, ste zruční, tak sa dá povedať, že je takmer zadarmo, pretože hlinu si veľakrát viete vykopať na pozemku a doniesť si už kúpite len štrk alebo piesok. Takže v tomto prípade je to aj tá cena. Čo sa týka nevýhod, tak ja som vybrala hlavne to, že je mäkšia ako vápená. V porovnaní s vápenou je o mnoho jednoduchšie do nej spraviť nejakú rýhu. Dajme tomu, keď máte stoličku, že opriete o stenu, alebo malé deti, ktoré ju jednoduchšie doškriabu ako tú vápenu. Ďalšia vec je tá, že podľa toho, akú má povrchovú úpravu, tak je možné ju aj veľmi ľahko opraviť. To by tiež mohla byť jedna z výhod, ale teda ľahšie sa tam robia nejaké ryhy. Neodoláva vode. To znamená, že nie je vhodná do priestorov, kde stena prichádza do kontaktu s vodou, aj keď v kúpeľniach má svoje miesto, ale niekde nad obkladom alebo nad tadalaktom. Ako nevýhodu môžeme považovať taktiež dlhšie schnutie po aplikácii a tým pádom má tendenciu plesnieť, pretože hlinená omietka schne len tým, že sa s nej vyparuje voda. To znamená, že ona naozaj, keď sa aplikuje v hrúbke 1,5 cm až 2 cm, tak je to dlho trvá, kým vyschne a tým pádom treba naozaj veľa vetrať a prípadne kúriť alebo odvlhčovať. A ďalšou nevýhodou, ktorú som spomenula, alebo ktorá ma napadla, je vyššia cena, pretože pokiaľ nemáte toľko času, prípadne nie ste zruční a chcete si hlinené omietky dať zhotoviť remeselníkom, tak samozrejme ako nevýhoda je ich vyššia cena, pretože remeselníkov je menej. Je to trochu náročnejšia práca, časovo náročnejšia práca ako s klasickými omietkami, tak tam potom naozaj tá cena môže byť považovaná aj za nevýhodu, pretože budú oproti klasickým omietkam určite drahšie. Hlinenú omietku prevažne používame v interiéri, pretože vode neodoláva veľmi dobre kvôli tomu, že je zložená z piesku a z hliny. V exteriéri by teda malo byť miesto dobre prestrešené. V interiéri má to svoje miesto kvôli tej mikroklíme, hlavne v miestnostiach, kde dochádza k veľkým výkyvom vlhkosti, ako kuchyňa, kúpeľňa, spálňa, detská izba. Dá sa kombinovať s inými omietkami. To znamená, že pokiaľ ste si neistí, že chcete použiť na schodisko, kde naozaj sa človek môže o tie steny, že môže ich mať doudierané alebo ich rýchlo poškodí, tam sa dajú použiť iné omietky. Prípadne sú miestnosti, kde hlinu vôbec nepotrebujete. Pokiaľ vám nejde o to ekologické hľadisko, že chcete ju mať naozaj len kvôli mikroklíme, tak sa dá veľmi dobre skombinovať aj s vápenocementovou alebo sadrovou omietkou. Hlinených omietok máme viacej druhov. Je to hrubá, tak ako pri klasických omietkach, je to hrubá alebo jadrová omietka, ktorá slúži na vyrovnanie podkladu. Jemná omietka, ktorá je už finálna, ale máme aj dekoratívne omietky, ktoré majú jemnejšie zrno, len 0,5 mm a tie sa už používajú na rôzne špecifickejšie veci. Tak tu je obrázok hrubých omietok, ktoré sa nanášajú priamo na podklad, zrovnávajú sa latou, to znamená, že nemusia byť krivé, ako si to niektorí ľudia možno predstavujú.
vyrovnajú podklad, tvoria tú akumulačnú vrstvu, dávajú sa v hrúbke 1,5 cm štandardne a viac. To závisí od toho, koľko hliny v interiéri chcete. No a potom na ne sa dáva jemná alebo finálna omietka, ktorá môže byť v hnedej farbe, tej klasické, alebo v rôznych iných odtieňoch, v akých sa hliny nachádzajú v prírode. Jemná omietka tvorí už finál. Môžu sa s ňou robiť rôzne štruktúry, môžu sa do nej pridávať rôzne dekoratívne veci, pigmenty a tak. No a toto je posledný druh omietky, ktorá je zrnom najjemnejšia, naťahuje sa v najtenšej vrstvičke, veľakrát aj na tú jemnú omietku a tá nám kvôli tomu, že má také malé zrno, umožňuje robiť rôzne dekorácie a rôzne škrapkané ornamenty a veci, ktoré slúžia na ozdobu. Jednak pôsobí na oko jemnejšie oproti jemnej omietke, tým, že má len polovičné zrno, ale teda umožňuje nám aj také umeleckejšie nejaké prevedenie. Čo sa týka farebnosti, tak ako som spomínala, hlinené omietky sú klasicky v hnedej farbe, pretože hnedej hliny máme asi najviac. Ale hlina sa v prírode nachádza v odtieňoch od bielej, sivej, ružovej, oranžovej, červenej až po takmer čiernu. To znamená, že aj takéto omietky sa s nej dajú namiešať. Samozrejme sú drahšie, pretože aj tie suroviny na výrobu sú drahšie, ale dajú sa dosiahnuť rôzne farebné odtiene. Okrem toho, že máme rôzne farby hlín, máme aj rôzne farby pigmentov, ktoré sú získavané z týchto hlín, prípadne nejakou oxidáciou kovov. A takýto práškový pigment, pokiaľ my zmiešame s hlinenou omietkou, tak môžeme dostať veľmi veľa odtieňov. Toto je vzorkovník, ktorý máme k dispozícii. V podstate väčšina z nich je pigmentovaná biela omietka, ale ako vidíte, môže byť zafarbená do žltá, rúžová, oranžová, červená. A tu vlastne to pokračuje s tým, že dajú sa pigmentovať aj hnedé omietky, ale tam treba očakávať také zemité odtiene, také jesenné farby, možno nejakú olivovú zelenú alebo oranžovú tehlovú, pretože hlina je veľmi silné farbivo v tej zmesi. Je to jedna z tých najjemnejších čiastočiek, ktorá je tam obsiahnutá a tým pádom ona tú zmes farbí svojou farbou. To znamená, že z hnedej omietky, keď tam pridáme biely pigment, nikdy bielu farbu mať nebudeme. Nezbledne to veľmi. Okrem týchto pigmentov môžeme do hlinenej omietky tej finálnej alebo aj dekoratívnej primiešať rôzne prísady. Môžu to byť farebné piesky, sluda, ktorá sa voľakedy používala do brizolitu na fasády, dajme tomu soláma alebo nejaké bielinky, lupienky z kvetov. Čokoľvek človeka napadne, s tým, že si to treba vopred samozrejme vyskúšať, pretože niektoré byliny obsahujú eterické oleje a potom robia masné flaky v omietke. Tu je napríklad zlatá sluda s pigmentom, čierny piesok so sludou. No v podstate tá hlinená omietka, pokiaľ sa naťahuje už tej farbe, v akej ju chceme mať finálne, tak má svoju hĺbku, pretože keď sa na ňu pozrieme zblízka, tak vidíme to, že každý kamienok je trošku inej farby. Vidíme, že tá hlina je inej farby ako ten piesok vnútri, takže ona si sama drží tú svoju hĺbku. No a aký podklad je vhodný na hlinenú omietku alebo pre hlinenú omietku? Myslím si, že voľakedy si viacej ľudí myslelo, že je to vhodné len na prerábanie starých domov, ktoré sú z hliny alebo z kameňa. Už teraz je to lepšie, možno, že to povedomie o hline išlo ďalej a podklad pod hlinenú omietku môže byť akýkoľvek. To znamená, že či ide o drevostavby alebo zo stavby z tehál, vápenopieskových tehál, z plynosilikátových. Často sa spája hlina so slamou. Existujú aj slamené prefabrikáty, z ktorých sa domy stávajú, na ktoré sa dá omietať. Rovnako v tenkej vrstve sa dá omietať sadrokartón, aj sadrovlákno, drevovláknitá izolácia. Takmer každý materiál je možné omietnúť s hlinenou omietkou, ale treba si ho vhodne pripraviť. To znamená, že nie vždy sa dá ísť hlinenou omietkou priamo na ten materiál, ale treba tam vytvoriť, dáme tomu, nejaký kontaktný mostík, na ktorý sa hlinená omietka uchytí. Ja som si pripravila pár stavieb alebo obrázkov zo stavieb z rôznych materiálov. Viem, že už ste
prezentáciu o hlinených omietkach nejakú mali. Dúfam, že sa tam veľa toho opakovať nebude. Toto je slamená stavba zo slamených prefabrikátov, je pri Bratislave a tam sa aplikovali hlinené omietky do celého interiéru. Toto sme už v interiéri, kde je viac drevených prvkov, na ktoré sa dá drevovláknitá doska, ktorá sa používa na kročajovú izoláciu. Tá tvorí ten mostík, o ktorý sa hlinená omietka dokáže prichytiť. A samozrejme všetky hustejšie drevené prvky ako ostenia a miesta okolo okien, tam sa musí dať rakosová rohož, ktorá tvorí nosič omietky. Takže podklad sa pripraví nasledovne. Drevené priečky v tomto prípade tiež sa vyspravia s rakosovou rohožou, ktorá je nosičom pre omietku a nanáša sa omietka, ako máte fotku na pravej strane, tam už je nanesená hrubá omietka v hrúbke tie 2 cm. Pokiaľ je to takáto stavba, že múry aj priečky sú v podstate vyrobené z izolácie, tak tam tá hlina má aj tú akumulačnú schopnosť. To znamená, že dokáže absorbovať nejaký časť toho tepla alebo dokáže vyžarovať trochu chlad, keď je príliš teplo. Tu už je interiér v hrubej hlinenej omietke. To si treba zapamätať, že z hrubých hlinených omietok je naozaj veľa neporiadku. Všade na stavbe je blato, netreba čakať nejaký čistý proces. No a tu už je ten istý interiér s bielou finálnou hlinenou omietkou, kedy tu bola povrchová úprava zvolená filcovaná. Samozrejme, s hlínou sa dá toho robiť viacej. Na tejto stavbe konkrétne sme robili takú dekoratívnu stenu, mali už vybraný motív z internetu, takže boli to hory. Tak s hlinenou omietkou je možné tvoriť aj rôzne motívy od pretláčania cez šablóny, dá sa do nej vyškrabávať, dá sa s ňou modelovať. Tam sa vôbec fantázii medze nekladú, tak v tomto prípade sa tu robilo taká panoráma hôr, ktorá bola vlastne vyskladaná z niekoľkých vrstiev hlinenej omietky na seba. No a tu už je ten interiér pekný, zariadený a tá biela hlina ho celkom presvetlí. S tou hnedou hrubou omietkou to vyzeralo byť o mnoho pochmurnejšie, ale už keď tá finálna farba sa vlastne vyberie a je to tak ten priestor sa celý otvorí a zväčší. Ďalší dom, ktorý som zvolila, je drevostavba. Je to dom z masívnych CLT panelov, ktoré tiež v podstate sú hlavne tým izolantom a hlinená omietka tu znova spĺňa tú akumulačnú schopnosť. Na všetky priečky a na všetky obvodové steny v podstate bolo tiež potrebné dať rakosovú rohož, ktorá sa sponkovačkou naspodkuje na stenu, prípadne sa ešte pozinkovaným drôtom pospevňuje a na ňu sa ťahá už hrubá omietka. Takýto podklad sa odporúča presieťkovať, aby nevznikali nejaké praskliny. A sieťka to vlastne spraví, teda akože spraví tam tú väčšiu istotu toho, že tam praskliny nebudú, pretože na rakosy sa praskliny tvoria. No tu je detail na paneli aj na tú rákos. No a finálna omietka v tejto miestnosti zrovna sa naťahovala zelená, tak to mám pre príklad, že nemusí to byť len biela a hnedá, ale že ide to aj teda v inej farbe. No a všimnite si potom tie okná, ako sú vyriešené, tu sa neomietali žiadne oblúky, ale robili sa takéto drevené ostenia, ale to budem už potom mať v závere prezentácie, že ako sa to dá všelijako vyriešiť. No a tu je detail na dilatačnú špáru medzi drevom a hlinenou omietkou. A na pravej strane máte detail toho zloženia steny, kde vidíte v strede ten masívny CLT panel a potom vlastne po oboch stranách je rákosová rohož, hrubá omietka a finálna farba hlinenej omietky. No to je interiér už po zariadení. Takže hodí sa aj do moderných interiérov. Interiérov nie je nikde napísané, že musí to byť len v starom dome. Tak,
Jedným z posledných som si vybrala hlinené omietky na pálenú tehlu, čo je tiež veľmi, veľmi častý podklad. Niektoré pálené tehly sú príliš hladké, aj napriek tomu, že sú vrúbkované, tak hlinená omietka, pokiaľ sa zmraští a neprejde dobre do tých mikropórov, ktoré sú v tej tehle, tak môže sa oddeliť. My sme väčšinou volili prípravu podkladu špric z hydraulického vápna alebo ľahký vápeno-cementový špric, ktorým sa tá stena zdrsnila. Ako je vidieť, tak je to v podstate len veľmi nariedko našpricovaná stena, ktorá sa nechala vyzrieť. No a potom na ňu sa aplikovala hrubá omietka, znova v hrúbke 1,5 až 2 cm. Tu sa omietal aj strop, aj steny. Trámy tam boli dávané dodatočne, takže sú tam v podstate len z nejakého estetického hľadiska. No a veľmi dôležité je postupovať pri omietaní z hora dole. To znamená, že najskôr omietnúť strop a potom pokračovať stenami, aby sa náhodou nestalo, že si steny poškodíme, keď budeme robiť stropy. No, niekedy sa robíva taký fabión, ako je tu. Kedy sa to robilo pivovou fľašou, ale dá sa to už robiť rôznymi spôsobmi a ten veľakrát roztratí tú krivosť toho keramického stropu, ako v tomto prípade bol veľmi krivý. No, keď už máme omietnutý strop aj steny, tak bolo vynechané miesto na sgrafito, ktoré sa robilo v rohu miestnosti, tam bude lavica a kuchynský stôl. Z grafito si vybrali v hnedej farbe, hrubej omietky, ale je potrebné vždy dať ešte aj tú prvú takú podkladovú hnedú vrstvu jemnej, takže na hrubej omietke tam je v tomto prípade natiahnutá jemná hnedá a na to sa natiahla znova biela omietka a urobilo sa z grafito. To je tu vidieť v tom kúte, také lučné kvety. Tu je pár obrázkov detailov, ktoré môžu na stavbe vzniknúť. V tomto prípade z prechodu z miestnosti do miestnosti neboli robené dvere, ani nebola žiadna zárubňa a v kuchyni bola iná farba omietky, tam bola dekoratívna a trošičku sivšia. Na chodbe mali hlinenú omietku so slamenou rezankou. A bolo potrebné vyriešiť ten detail tak, samozrejme, že nedá sa to omietnúť v jeden deň všetko, lebo to boli obrovské steny, tak tam sa dá veľmi jednoducho urobiť spoj omietok, ktorý bude cielene vidieť, ale nebude až tak rušivý v priestore. To znamená, že si spraviť omietku na jednej strane steny, vyrezať tam presný tvar, aký má byť. Ten sa potom opáskuje a vlastne nasledujúci deň alebo v nasledujúcich dňoch sa tam naomieta ďalšia farba a vznikne to v podstate taká oddelená špaletka, ktorá nepotrebuje mať žiadny drevený rám ani dvere. No a tu je detail tej omietky, ktorá bola finálna a miešaná s tou slamenou rezankou. Ináč je to veľmi používaná kombinácia, pretože farba je biela, ale keď prídete bližšie, tak vidíte tie trblietky slamy, tak to vyzerá tak prírodne. No a tu sú zrovna detaily, ktoré vám na stavbe s hlinou môžu vzniknúť, kde sa používajú oblé rohy alebo oblé ostenia, tak je potrebné myslieť aj na to, že prídu podlahári a tieto detaily bude treba nejako vyriešiť. Väčšinou však podlahové lišty bývajú rovné, tak s týmito oblúčikmi majú potom podlahári starosti. V tomto prípade toto bolo vyriešené hrubým lánom, ktoré im tam v podstate nainštalovali a mohli dodržať aj dilatačnú špáru medzi podlahou a stenou, ale bola tam teda aj lišta, ktorá zakryla všetky tie oblé časti. Túto fotku som zvolila kvôli tomu, aby ste videli, že strop je možné robiť v hlinenej omietke aj strop, aj steny. S tým, že robí sa to ako malovka. Najskôr sa omietne strop, ktorý sa nechá vyschnúť, no a potom sa omieta farebnou hlinenou omietkou k tomu a vytvorí sa tam rovná línia, tak to vyzerá ako malovaná stena. No a v neposlednom rade treba myslieť na to, že pokiaľ si vyberiete nejaký farebný oteň hlinenej omietky, kde sa používa pigment, tak je nutné si presne z tej zmesi, s ktorou boli omietané steny, odložiť
usušiť tú zmes, odložiť si do budúcna, pretože pokiaľ budete mať nejaké škrabance alebo budete potrebovať niečo opraviť, tak taký istý odtieň už nemusíte nikdy namiešať a takúto uschnutú omietku vám stačí len rozdrviť, zmiešať s vodou, ona sa rozpustí a vznikne z nej znova tá omietka v tej kvalite, ako bola predtým a vlastne všetky veci si viete vyspraviť do tej pôvodnej farby, ako potrebujete. No a posledný z materiálov, ktorý som ešte vybrala, je stará vápeno-cementová omietka, pretože sú aj ľudia, ktorí nechcú hlinenú omietku len kvôli tomu, že teda bude im to regulovať mikroklímu. Stačí im to, že to je prírodný materiál, ktorý je v interiéri najbližšie k ním a preto sú ochotní si ho dať aj v tenšej vrstve. Je možné ho aplikovať aj na staré omietky, ktoré sú v dobrom stave, nie sú rozpraskané. Napríklad tu je vápeno-cementová omietka v byte v Bratislave, ktorá bola vo veľmi dobrom stave, nemala na sebe veľa nátierov, nebolo potrebné ju škrabať, bola súdržná, stačilo ju len spenetrovať. Dal sa tam adhézny mostík, to je také lepidlo s pieskom, ktoré tú stenu dostatočne zdrsní. A pokiaľ sa používa hnedá omietka alebo zmes z hnedej hlinenej omietky, tak je možné priamo na to aplikovať v tenkej vrstve už tú finálnu vrstvu omietky, ktorá je hlinená aj najbližšia k nám. Tu sa robil taký ornament so zlatou farbou. No a tu je finálna hlinená omietka, ktorá je z hliny, obsahuje nejaký pigment a celý priestor v podstate pretvorila a je prírodného charakteru. Na čo si dať pri hline pozor? To je častá vec, ktorá sa môže stať na stavbe, pokiaľ na to človek nemyslí vopred. Je to hlina, je zmiešaná z prírodných vecí, ale to neznamená, že vám nezamaže drevo, ktoré nie je natreté, alebo nepoškriabe okná, pokiaľ sa zafrkajú a budú sa umývať. Takže treba si veci okolo seba ochrániť. A čo je veľmi, veľmi dôležité, treba vetrať, pretože tam je kvantum uväznenej vody, ktorá potrebuje z omietky von a ona môže začať plesniť. Pokiaľ obsahuje ešte k tomu slamu, tak je veľmi náchylná potom na plesnenie. Takže naozaj treba vetrať, robiť ju v letných mesiacoch. Pokiaľ ju robíte na jeseň, v zime, tak si zabezpečiť fukár alebo nejaký odvlhčovač priemyselný, ktorý vlastne vám bude pomáhať tú vodu z toho vyťahovať. No a pri jemných omietkach treba myslieť na to, že jemné omietky sú už ako malovka. Mali by byť ukončené všetky prašné práce, mali by byť osadené všetky drevené prvky, mali by, tým myslím parapety, mali by byť hotové stropy. Kľudne, pokiaľ máte sadrokartonové stropy, kľudne môžu byť omalované, pretože po nich už v podstate prichádzajú len elektrikárske záležitosti, ako sú vypínače alebo zásuvky a osadzanie podlah. Už potom vlastne sa rovno sťahuje. No a veľmi dôležité je rezanie dilatačných špár pri styku s inými materiálmi, ako sú drevené stropy alebo parapety, dajme tomu. No a tu je otázka toho, že či si ešte vyberiete parapety, ktoré sú okolo oblého rádiusu spravené takýmto štýlom. Vždy musia byť osadené pred jemnými omietkami, alebo je otázka, či zvolíte klasické parapety. To je dôležitá vec, na ktorú ešte veľa ľudí vopred nemyslí, ale je potrebné to mať vyriešené pred jemnými omietkami. Rovnako už pri hrubých treba vedieť, že či si predstavujete ten interiér s tými oblými, klasickými takýmito rohmi alebo tými osteniami, alebo si to viete predstaviť aj nejako modernejšie. Dajme tomu, ako v tomto prípade, tieto kastlíky drevené už musia byť osadené pri hrubých omietkach. To znamená, že sa už omieta okolo nich, robia sa k nim dilatačné špáry. To je v procese po jemných omietkach. Vidíte, že stropy sú už namalované, už sa budú robiť len podlahy a sťahovania. Tu je interiér už po zariadení. A veľmi dôležité sú dilatačné špáry. Treba na to myslieť, že každý materiál pracuje inak. Na ľavej strane máte tú dilatačnú špáru urobenú
tak, ako má byť. A na tej pravej tam sa nerobila a tým pádom je to drevo odprasknuté a veľakrát vlastne sa tá omietka buď lepšie prilepí na to drevo, ktoré sa zmraští, alebo na tú stenu a potom v podstate tam vznikne taká neriadená prasklina. A pri relatívne komplikovaných stropoch, ako je tento, je dôležité zvážiť, či nepoužiť lištu, alebo teda robiť okolo každej tej hrady zvlášť dilatáciu tenkou lištou. No a ak by ste sa chceli niečo viac naučiť o hline, o hlinených omietkách, tak vás veľmi radi uvidíme v Arture, v Hrubom Šúri, kde je akreditovaný vzdelávací program na špecialistu na hlinené omietky, a kde sa viete to o hlinených omietkách dozvedieť aj prakticky, aj teoreticky viacej. Väčšinou je tam sranda, robia sa praktické veci, takže ak budete mať záujem, veľmi radi vás tam uvidíme. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne za veľmi zaujímavú prezentáciu. Naozaj si myslím, že sme videli krásne veci. Nemáme zatiaľ otázky, ale ja by som sa chcela spýtať, že s čím sa stretávate viac, že si ľudia tie omietky chcú robiť aj sami, alebo teda, že si volajú remeselníkov? No, myslím si, že je to pol na pol. Sú ľudia, ktorí to chcú sami vyskúšať, že ich to zaujíma, chcú si spraviť aj nejakú dekoráciu. Väčšinou to sú ľudia, áno, ktorí si chcú robiť také nejaké plastiky alebo naozaj experimentovať, ale už je aj dosť veľa ľudí, ktorí na to nemajú čas a radšej si zaplatia, nemajú čas sa ani učiť, lebo jednak to nie je tak, že sa to naučí človek zo dňa na deň, ale si to teda dajú spraviť už profi niekomu, kto sa tým živí a majú to tak, ako to chcú mať. Takže myslím si, že je to tak 50/50. A s tým, že remeselníkov zase nie je až tak veľa, tak niekedy sú nútení sa prezliecť do monteriek a ísť na to sami. Aj keď si zavolajú remeselníka, tak pomáhajú. No, veľakrát sa dá dohodnúť, že remeselník potrebuje niekoho, kto bude nosiť, miešať a tak, takže áno, dá sa to, vždy sa to dá aj skombinovať s tou domácou posilou a veľakrát je to aj vítané, pretože tí ľudia tým, že si to omakajú a odmakajú, tak si to možno, že potom aj viacej vážia. Zaujímavé, naozaj zaujímavé, a že z tej omietky dostať až také silné farby, čo som videla tú tmavomodrú, čo ste ukazovali práve v tom bratislavskom byte. Je to až neuveriteľné, že sa to... Zrovna tá modrá, to je taký extrém, že naozaj sme sa snažili dosiahnuť takú modrú, ako zákazník chcel, čo bolo teda veľmi ťažké, lebo od tejto modrej už v podstate tmavšia farba je len čierna. Ale áno, toto bolo vlastne najviac pigmentu, ako vôbec sa môže pridať do tej omietky, že aby to zafarbilo až na takú farbu. Ale základ bol hnedý, takže to nebolo až také komplikované. S bielou omietkou by to bolo horšie. A tie pigmenty, to funguje v podstate tak, ako keď sa miešajú farby, že vlastne hovorí, že niektoré pigmenty sú priamo ako, že získané z hliny a niektoré, že z kovov. V podstate my ich vieme kúpiť v práškovej podobe. Možno ako bola, kedy to bolo, že sa tá prášková farba zmiešala s vodou, rozhrkala, zmiešala s farbou a dávala sa na stenu. Takže v podstate konzistencia je rovnaká, no a áno, sú získavané z hlín, ktoré v podstate sa rozomelú na úplne jemno. Bola, kedy sa to sedimentovalo, zmiešalo sa to s vodou, voda sa nechala odpáriť. A vlastne tá vrstvička toho najjemnejšieho, čo zostalo v tej kadi, tak to bol ten pigment. No ale tie hlinky sa zase vedia aj páliť. To znamená, že pokiaľ tá hlina má nejakú farbu, po vypálení má zase inú farbu, to už je znova nejaká farba pigmentu, takže to už sme od tých žltých, oranžovkastých pri sítých hnedých, červených a oranžových odtieňoch. Ale samozrejme v prírode sa nenachádza modrá hlina. To znamená, že takéto pigmenty sa musia získavať nejako synteticky alebo nejako inak, nie z týchto prírodných vecí a veľakrát je to oxidáciou kovov, elektrolízou.
Takže, a dôležité je si vyberať pigmenty, ktoré sú zdraviu neškodlivé, lebo na trhu ich je veľmi veľa, však pigmenty sa už používajú všade, ale aj v potravinárstve, stavebníctve, výtvarníctve, takže treba si len sledovať to, že z čoho tie pigmenty sú vyrobené a ako majú teda tú kartu bezpečnostných údajov. Riešime troška technický problém. Nám kolegovia avizovali, že nevedia písať otázky do Zoomu, takže dúfam, že sa nám to podarí čoskoro vyriešiť a tie otázky idú. A teda ja stále ako laik, alebo teda naozaj sa v tomto až tak veľmi nevyznám a presne skôr by som povedala, možno tým vyjadrím obavy aj takej širšej laickej verejnosti, že naozaj, že hlinené omietky tam, kde je voda. Že na jednej strane hovoríte, že je to veľmi dobre práve do tých priestorov, kde je veľa vlhkosti, ako kuchyňa a kúpeľňa, a na druhej strane by som práve mala obavu z toho, že mi navlhne moc, alebo teda, že to vodou, keď sa stretne, tak že začne zliezať. No jasné. Tam si treba dať pozor na to, aby nebola v kontakte s vodou priamom. To znamená, že priamo za umývadlom alebo v sprchovom kúte, prípadne, ja neviem, za vaňou, tak to samozrejme nie. Tam má ten obklad svoje miesto. Ale pokiaľ je väčšia kúpeľka, tak vždy sa nájde to miesto, kde sa tá hlina v dostatočnej hrúbke dá dať. A tým pádom vám tú vlhkosť vie poňať počas toho sprchovania alebo toho vyparovania vody vlastne do seba. A tam nevidíte na nej, vizuálne na nej nie je vidieť nič, ona nezostane mokrá, ona sa len rozvonia, že máte to skôr ako keď vonku, keď je sucho a zrazu poprší, tak je taký iný vzduch, tak vždy viete, že tá hlina pracuje, pretože ono sa to po sprchovaní tak rozvonia, že to v podstate, že to pracuje. Ale áno, netreba ju dávať tam, kde frká voda, lebo to by bolo za chvíľku dole. Aj keď sú rôzne nátery na to, ale tie už veľakrát potom zase túto schopnosť plnia. Pardon. Není to zase až moc, že teda navlhňa, že teda hrozí až to. Tam je asi zase dôležité, že aj keď je to kúpeľňa, tam aby bola možnosť vetrania. Že keď sa navlhne moc a stále to len vlhne, tak to asi už prestane fungovať. No ono by bol problém, keby sa v tej kúpeľke naozaj, že stále non-stop celý deň nejakých 20 hodín niekto sprchoval. To si myslím, že to by mala problém aj nejaká iná omietka, ale tým, že sa ráta s bežnou domácnosťou, kde zase tak veľa ľudí nie je a nesprchuje sa naozaj, že non-stop, tak absolútne žiadny problém s tým nie je. A jasné, ale vetrať treba, to určite. A kde sa taká hlinená omietka dá kúpiť? Alebo zohnať? Už na Slovensku je aj tých e-shopov viac. Jednak sa k nám aj hlinená omietka dováža, ale môžete si ju kúpiť aj u nás. U nás sa tiež vyrába. Takže stačí sa popozerať, že čo by ste vlastne chceli. Každý výrobca je niečím iným špecifický. No a potom už len pátrať. Ale akože áno, aj u mňa si ju kúpite, to nie je problém. Takže je potrebné si teda urobiť prieskum na internete. Takže vravíte, že na Slovensku sú zdroje, kde teda keď človek vie čo, tak si dokáže. Určite áno. Pred tými 10 rokmi, keď som začínala, tak naozaj to bolo veľmi ťažké. Že my sme si na stavbe väčšinou tú omietku vyrábali, alebo sme si ju dali z Čiech doviesť, pretože na Slovensku taká možnosť nebola. Ale už teraz naozaj tých hlinených omietok je nespočetne veľa druhov. Lebo vlastne mali sme webinár, alebo teda prezentáciu aj k hline pri stavbe, alebo možno na tie hrubé omietky. A teda tam, to si pamätám, že bola aj možnosť, že proste nájsť si dobrý zdroj a vykopať si na záhrade v podstate skoro až. Áno. Áno, aj my sme tak doma robili tiež presne týmto spôsobom, že nakopať si hlinu, rozmočiť ju, prepasírovať si to v miešačke, miešať so štrkom a aplikovať na stenu. No Slovensko je tak bohaté na dobrú hlinu, naozaj, že na veľa miestach sa dá nájsť hneď pod ornicou vhodná hlina na omietku, tak to je to, čo som hovorila, že to je tá výhoda tej lokálnosti, aj finančného malého zaťaženia, pretože k nej si už dokúpite len štrk a už máte hotový produkt, ktorý viete dávať na stenu. Takže je to naozaj, že je to také, voľa kedy sa to používalo, sa od toho upustilo, ale je to materiál, ktorý stále má to uplatnenie.
Uh-huh. Takže záujem na Slovensku je, takže vyťažení ste. Hej. Ja by som možno ešte tak len na margo teda nášho projektu možno trošku tak spropagovala aj ďalšie aktivity, pretože máme vyhlásenú fotosúťaž a by sme boli veľmi radi, keby sa ľudia aj okrem toho, že teda odborníci niečo prezentujú, alebo teda, že staviame aj teda nejaký demonštračný minidom, práve ako príklad využitia ekologických materiálov a nízkoemisných materiálov a možnosti vytvorenia zdravého bývania, tak vyhlásili sme aj fotosúťaž, kde by sme boli radi, keby ľudia sami, verejnosť prispela svojimi príkladmi alebo teda obrázkami svojej domácnosti, lebo to je tiež vlastne spôsob, ako sa prezentuje, že teda nie je to vec, ktorú vymysleli ekológovia, ale že je to naozaj niečo, čo v podstate už možno, že nie úplne bežne, ale predsa len ľudia v tom každodennom živote prakticky využívajú. Takže prosím aj tých teda našich účastníkov, našich poslucháčov, ak teda majú už nejaké hlinené omietky, pošlite nám, pochválte sa, veľmi radi ich budeme prezentovať a ukážeme, že teda naozaj je to niečo, čo funguje v praxi. Zjavne stále riešime technický problém, lebo nevidím v čete žiadne otázky a nemyslím si, že by nebol záujem. Takže a vy teda vysídlite na západnom Slovensku alebo v ktorej oblasti? Na Slovensku v Žarnovici. Žarnovici Na až. Slovensku, áno. Hej. Lebo som sa vlastne chcela spýtať aj teda ďalší workshop, ktorý pripravujeme v septembri v Hrubom Šúri, práve myslím si, že sa bude týkať práve tých ďalších dokončovacích omietok a podobne, čiže aj vy, naši teda účastníci dnešní, ak teda máte záujem, tak vlastne myslím, že akurát októbrový workshop sa bude týkať práve tých finálnych omietok a toho ukončovania. Áno. To je vlastne jedna z aktivít projektu, kde teda naozaj prakticky demonstrujeme, že všetky tieto prírodné materiály a nízkoemisné materiály sú využiteľné v bežnej praxi. Tak a myslím, že máme aj prvú otázku. Výborne. Či dá hlinená omietka nanášať aj strojovo? Tak odpoveď je, že dá sa samozrejme. Závisí to aj teda od typu stroja, aký sa použije. Najlepšie hlinenú omietku si predmiešať zvlášť v miešačke, no a tak ju dávať do stroja, aby sa nestalo, že pokiaľ je zmes trošku vlhká, tak v niektorých tých strojoch si ju nevie ten šnek dobre potiahnuť, sa zasekne v násypke, aby nešiel šnek na prázdno, ale samozrejme dá sa nanášať strojovo, nie je to nič komplikované, dôležité je hrubú omietku mať preosiatú a zistiť si vlastne, že koľkátka tam môže ísť, aký veľký štrk môže do toho stroja ísť. Ale nie je s tým problém, aj chalani remeselníci aj na Slovensku už majú stroje na omietanie a robievajú aj strojovo omietky. Takže áno, určite sa dá. A tam je veľmi dôležité si zvážiť, že od koľko metrov štvorcových sa vám oplatí si buď požičiavať stroj, alebo sa s tým strojom začať zabávať, pretože pokiaľ idete omietať len nejakých 100 metrov štvorcových, tak to máte jednoduchšie si zavolať pár kamarátov alebo niekoho, kto vám s tým pomôže a máte to bez problémov. Či sa dá hlinená omietka niekde vidieť v nejakom verejnom priestore? No a teraz rozmýšľam. Určite áno, tých verejných priestorov už začína pribúdať. Viem, že v Banskej Bystrici v Európe tam je v Simple pekárni, tam viem, že majú hlinenú omietku, tá sa dá určite na 100% vidieť, ale určite tých miest viac, ale teraz z hlavy vám to asi nepoviem, ale určite áno, dá sa. A dá sa ísť pozrieť, vlastne aj v ekocentre je použitá hlinená omietka.
pri rekonštrukcii sa používala a nakoniec aj v tom mini dome sa bude dať vidieť, že ako to bude vyzerať. Takže určite áno. Áno, samozrejme. A ten mini domček vlastne po dokončení, teda toto leto ešte teda sa postavila konštrukcia, materiály, základy, steny, podlaha, dokonca aj podlaha je hlinená, robila sa dusaná hlinená podlaha a teda áno, presne v októbri sa budú dokončovať aj tieto jemné omietky. Čiže už to bude k dispozícii, bude to k videniu. Ekocentrum vlastne presne funguje s takýmto vzdelávacím účelom, takže a v októbri plánujeme aj deň otvorených dverí. Myslím, že to má byť jeden víkend, že okolo 16. októbra. Takže kto máte záujem, môžete sa tam už prísť pozrieť, bude sa práve dokončovať táto omietka a samozrejme potom budúci rok sa ešte dokončia ďalšie technológie a súčasťou projektu je nielen teda tie nízkoemisné materiály a znižovanie emisí a znižovanie dopadov na zmenu klímy, ale cieľom je aj ukázať nejaké adaptačné opatrenia, keďže zmena klímy je niečo, bohužiaľ, čo už zažívame a je potrebné si vytvoriť také prostredie, aby tie dopady zmeny klímy boli čo najmenšie, čiže budeme demonštrovať aj, alebo ukážeme príklady aj takýchto zelenomodrých opatrení, ktoré spríjemňujú prostredie a teda vyvažujú práve tie extrémne dopady zmeny klímy. Dobre, neviem, čo by ste nám ešte... No, máme ešte jednu otázku. Povedať nič, ale možno z vašej praxe, z vašej skúsenosti, s čím sa najviac stretávate, alebo s nejakými zaujímavosťami. No, máme ešte jednu otázku, tak na to by sme mohli zodpovedať. No a potom poviem. Takže, či sa v hline môžu nachádzať nejaké radioaktívne prvky alebo radioaktívny materiál? Tak samozrejme môžu, pokiaľ človek má možnosť, dá sa spraviť rozbor, ale v podstate všetci výrobcovia by to mali mať nejako potvrdené, že majú dobrú hlinu a že teda nie je radioaktívna. Normálne to sa dá robiť na toto rozbor. Takže, ale myslím si, že bežne ľudia, ktorí to riešia tak, že si berú hlinu z vlastných pozemkov a kopu, tak to vôbec neriešia. Proste málo kedy sa tomuto venuje taká pozornosť, si ja myslím. Dúfam, že som to teda povedala tak, aby to bolo dostatočné, neviem. Budeme vidieť. No a z praxe také nejaké, neviem, veľakrát bývajú ľudia prekvapení, že hlina môže byť farebná. Myslím si, že to je veľakrát taká vec. A ja sa veľakrát stretávam s tým ešte stále, že si myslia, že je vhodná len pre rekonštrukciu starých domov. Že keď aj k nám niekto si príde pre materiál alebo sa s niekým stretnem, tak väčšinou, že to určite dávate do tých starých stavieb, však to na tie staré domy z kameňa alebo z hliny, ale v podstate opak je pravdou, že momentálne sa už viac robia tie novostavby s hlinenými omietkami ako opravy tých starých domov, že naozaj, že ľudia to už začínajú používať aj v kombinácii s tým moderným nejakým štýlom. To znamená, tá zaužívaná stará vec, že musí to byť krivé, hnedé a také všelijaké podsapkané, tak tá už neplatí. Že veľakrát tá hlinená omietka vôbec nevyzerá ako hlinená, ale ten materiál to je, ale už má nejaký iný vizuál. Takže asi najčastejšie sa stretávam s tým, čo sú také najbežnejšie veci, že naozaj, že farba, rovinatosť a to spracovanie finálne. A ako sa pri týchto hlinených omietkach, alebo teda možno niekedy sa nám aj stáva presne, že ste hovorili, že dá sa aj odložiť nejaká vzorka presne pri prípadnom poškodení alebo doškrabaní tej omietky, alebo deti nám pomalujú steny? No, stávajú sa všelijaké veci, to áno. Otázka je, alebo veľmi dôležité je mať povrchovú úpravu omietky takú, aby sa ľahko opravovala.
pretože niekedy sa stane, že si človek zvolí úplne dokonalú hladkú stenu, že ona naozaj vyzerá super, keď je hotová, ale ako náhle sa do nej človek párkrát, ja neviem, fakt, že sa do nej kopne, zaškrabne s niečím, ide s nákupom, tak jednoducho taká stena sa veľmi ťažko opravuje. Keď už sú omietky, dajme tomu filcované alebo s nejakou takou jemnou štruktúrou, rihovanou, prípadne nie sú také jednoliaté, tak tie sa opravujú veľmi jednoducho s tým, že sa stena len trošku navlhčí, dá sa tam z toho pôvodného materiálu a buď sa potom spraví taká podobná štruktúra, alebo sa to zafilcuje. Takže to už potom je veľmi jednoduché, ale naozaj závisí od toho, že ako si to človek predstavuje. Ak chce mať úplne hladké, rovné, dokonalé, dobre, že nie vyleštené steny, tak na nich tie chyby veľmi vidno a veľmi ťažko sa opravujú. Pokiaľ je spokojný s klasickou zašpongiovanou už takou štruktúrou, trošku zrnitejšou, tak to sa opravuje jednoduchšie a to je aj do budúcna z hľadiska týchto oprav naozaj praktickejšie. To sa väčšinou konzultuje na stavbe už potom. Ale to je dobrá rada naozaj, že teda namiesto naozaj vyhladenej a úplne hladkej steny je dobré mať nejakú štruktúru, nejaký vzor. A predpokladám, že asi je to potom aj jednoduchšie ako pri farbe, alebo teda keď sa domalovávajú takéto opravy, lebo tá omietka zjavne potom vyschne, alebo teda, že nedostane nejaký ten flak inej farby, keď sa takto doplňa. Je to pravda? Keď sa to spraví správne, tak nezostane flak. Tak by som to povedala. Akože je možné to urobiť aj spôsobom, že človek sa snaží, to tam dá a je to vidieť, že chce to trošku prax, ale áno, dá sa to spraviť dobre a nebude to vidieť. Len treba to vyskúšať na pár miestach a človek sa naučí. No a v podstate ešte je tu otázka, že čím to je, že sa ešte nepoužíva hlinená omietka vo veľkom, keď je to taký dobrý materiál. No, neviem. Neviem, že či je možné, alebo či je dobre, keby sa akýkoľvek dobrý materiál používal iba sám. Je dobré, že existuje na svete taká variabilita tých všetkých vecí, ale naozaj hlinené omietky by sa mohli používať častejšie. Bolo by to naozaj ekologickejšie, ale že čím to je, neviem, možno, že možno tým, že kedy to bol nejaký podradnejší materiál pre tých chudobnejších, že predsa len tí bohatší v kaštieloch a neviem, kde všadiaľ používali vápno, že to bola taká ušľachtilejšia vec a toto je možno, že záležitosťou takou, že to ešte musíme nejako prekusnúť, že aj takýto materiál môže byť pre nás dobrý a je fajn ho používať. Neviem, že v čom to tkvie, že prečo sa tá tradícia prerušila, ľudia na to chceli zabudnúť a teraz sa to znova začínaš vracať do popredia. Takže ťažké to zodpovedať. Tak snáď tomu trošku pomôže aj náš projekt a troška informovanosti. A teda tiež, ako ste hovorili, že aj remeselníkov nie je veľa, ktorí s týmto materiálom vedia pracovať. Áno, a remeselníkov všeobecne stále ubúda, je ich menej a menej, pretože manuálnou prácou sa nechce živiť až tak veľa ľudí z tých mladých, takže ja si myslím, že do budúcna to bude veľká výzva, čo sa týka všetkých remeselných činností, že naozaj mať ľudí, ktorí to vedia kvalitne spraviť. Takže to nás čaká, takýto boj. No a aká je trvácnosť pigmentov hlinenej omietky, prípadne či sa dá premalovať hlinená omietka konvenčnými farbami? No trvácnosť pigmentov, no závisí to od kvality pigmentu, pretože každý pigment má svoju svetlostálosť, takže závisí to od toho, človek aký pigment si vyberie, ale jasné, že všetci sa snažíme vyberať také pigmenty, aby svetlo stále boli. To znamená, že ako tá omietka uschne s tým pigmentom, tak by to malo vyzerať naozaj, že niekoľko rokov, neviem, aký je tam limit. A samozrejme ďalšia vec je, že v priestore máme prach, môže sa tá stena trošku zaprášiť, že to bude vidieť na akejkoľvek stene, čo sa týka akéhokoľvek pigmentu. Takže trvácnosť pigmentu závisí od jeho kvality. No a či sa dá premalovať hlinená omietka konvenčnými farbami? Premalovať sa dá akoukoľvek farbou.
a bude vyzerať ako namalovaná stena. Pokiaľ však chceme zachovať jej vlastnosti, tak treba to premalovať takou farbou, ktorá stále zostáva difúzne otvorená. To znamená, že áno, není problém ju premalovať na bielo, modro, ružovo, žlto, len aby tá farba bola difúzne otvorená. A tých farieb je už momentálne v ponuke na trhu veľa. Predtým to bol problém nájsť niečo také, okrem nejakých vápených nátierov, že by to bolo difúzne otvorené a pracovalo to s vlhkosťou, ale teraz už je to pomerne jednoduchá vec. Takže sa to dá. A stretávate sa s tým, s tou požiadavkou, že ešte premalovať na teda hlinenú omietku? Stretávam sa s tým, že ľudia v podstate finančne kalkulujú materiál, a oni majú možnosť voľby. Buď si zoberú lacnejšie hnedé omietky, ktoré sú naozaj lacnejšie a tie treba malovať, pretože sú veľmi tmavé v priestore. Vtedy to vyzerá ako klasická omietka namalovaná farbou. Nie je poznať veľmi, že je hlinená, pokiaľ sa nespraví nejak špeciálne nejaké tvary alebo nejak krivo, alebo sú tam nie oble špalety. Kdežto keď si človek vyberie už farebnú omietku, dajme tomu tej bielej farby, ktorá je 3-krát drahšia ako tá hnedá základná, tak tam zase človek vidí, že to je hlinená omietka, pretože tam je vidieť tie zrniečka, tú hĺbku toho celého, že keď človek príde bližšie, vidí, že to nie je zaliaté ako keby tou farbou. Takže to je vec, ktorú ľudia áno, naozaj často riešia. A sú dokonca ľudia, ktorí si dajú hlinené omietky v nejakej farbe a po, 5, 6, 10 rokoch si ich nepremalujú, ale si dajú znova naniesť tú tenkú 3 mm vrstvu, aby to vyzeralo hlineno, ale už to bolo zase v iných farbách alebo nejako inak osviežené. Takže tak. Dobre, to sú veľmi praktické pripomienky, alebo teda veľmi praktické hľadiska naozaj, ktoré treba brať do úvahy, samozrejme áno, aj tá finančná, alebo teda, ale áno, hej, stále ide o to, že keď už tá hlinená omietka, tak aby si zachovala tie výhody, tie výhodné vlastnosti, ktoré ste spomínali. Dobre, tak ak nie je viac otázok, tak v podstate naozaj si myslím, že ľudí, ktorých to zaujíma, si buď teda môžu sa prísť pozrieť na ten deň otvorených dverí v októbri, alebo sa pridať na workshop a priamo si tú prácu s omietkou, hlinenou omietkou vyskúšať, alebo teda na niektorom z kurzov, ktoré vediete a naučiť sa s tou hlinou sami pracovať. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu dnešnú účasť aj vám, pani Gulášová, za veľmi zaujímavú prezentáciu a diskusiu. A teda pre našich účastníkov, ak sa chcete dozvedieť viac, pridajte sa k nám aj na ďalšie podujatia, aj v tomto a ešte aj v budúcom roku. Budeme pokračovať v takýchto webinároch, v rozhovoroch o ekobývaní, tak ako tento dnešný webinár. O mesiac budeme mať webinár k drevu v interiéri v rovnakom čase a celé leto vlastne bežia workshopy a s nimi aj teda súvisia online kurzy, kde je možné si nejaké tie návody a teda tú prípravu na tú prácu na workshopoch naštudovať. Momentálne máme zverejnený už prvú časť kurzu s 3 modulmi ku konštrukcii a nízkoemisným stavebným materiálom a teda vyskúšať si to priamo aj na workshopoch ešte v septembri a októbri a tieto workshopy potom budú pokračovať budúci rok s inštaláciou technológií, ktoré využívajú obnoviteľné zdroje a teda aj s inštaláciou týchto adaptačných opatrení. Ako som spomínala, stále nám beží fotosúťaž, čiže my budeme radi, ak ukážete príklady z praxe, či už tých adaptačných opatrení, to znamená, že má využitia materiálov nízkoemisných, prírodných, alebo spôsoby proste naozaj maximalizovanie zelených ploch a teda všetky tieto ďalšie mitigačné opatrenia, ktoré zase zmierňujú dopady zmeny klímy.
Presnejšie údaje o týchto ďalších našich podujatiach nájdete na webe a na Facebooku Slovenského centra pre komunikáciu, rozvoj a občianskeho združenia Artúr. A tu teda nájdete presne dátumy a témy, ktorým sa ešte budeme venovať. Pripomínam našim účastníkom ešte dotazník. Link teda ste videli v čete. Ak by ste nám teda tých pár otázok ešte vyplnili, pomôžete nám, ako teda ďalej propagovať tieto naše témy. A teda veľmi pekne vám ďakujem za dnešnú účasť. Ďakujem a ešte príjemný zvyšok večera. Dovidenia. Dovidenia.